Ty kde sa? Ešte pauza. Povedz si nám, prosím vás, pán Belko. Formalita. Keď sú v komisii ženy... My sme sa sem prišli najebať. Hej, hej! Easy peasy lemon squeezy. Nájdeme pre Kubínca. Diguš, maturát ma tu čaká. S Kubíncom na maturity. Matality, formality. Víťazstvo. Niko, povedz prvé pocity po maturite. Úžasné, najlepšie. Čo si dostal? Maturita, formalita. Čo si dostal, povedz. Prvé bolo? Dika, čo si dostal, akú známku? Jedničku. Angličtina, matika, informatika, koniec. Idem si spraviť na ekonomiky, chodím k tomu. No, takže z ekonomiky som si vyťahol akože 16. otázku. Tam boli, že náklady, výnosy, rentabilita, výdavky, podobné pičovinky. Potom tam bolo ešte sociálne-trhové hospodárstvo Slovenska, vývoj a tak ďalej. No a výsledok bol reku, že 2, takže po piči. A maturitka? VSK? Po maturitné stretnutie? Ako po maturite, keď maturujeme. No tak ale vy ešte maturujete, ale my už s Dubincom to máme akože vybavené. No jasne, ešte zajtra. Niko Belko, ale ako... Mne sa nechce stať to jeba tak skoro, akože aby si ty odpovedal už. Niko nestíha maturitu, bohužiaľ. Belko man. Chalani, prišli to kúpiť semka, ako to tu vyzerá. Ja si berem túto časť, chlapci, lebo no, mám najväčší kapitál z vás. Túto časť ja A si berem potom presne. Nie, ja si berem túto celú. Čo sme prišli Táto tu pravá rozobrať? strana je moja. Vy si môžete rozobrať tu po menších častiach. Ja to skúpim a potom vám to rozdelím časom, vy budete splácať. Tak idem ja na ružinu. Úroky, viete, renta, takéto veci. Hej, pani, vypadnite z vody, to už je naše, toto sme tu odkúpili teraz. Von! Z vody! To je môj pozemok. Dneska takto s premiérom, chránime ho. Musíme toto. Bezpečný prevoz. Kolegovci, ako tí študenti, ako maturujú? More, ak si zmaturoval, čo je s tou hlavou? Maturantov, agresívny maturant. Ty tu kradneš. Prvé pocity, odpovedi? Najlepšie. Koľko ste dostali? Tento. Povedzte nám pocity prvé. Idem si oddychnúť. Pocity prvé nám povedzte. Dobre. Pán Belko, počkajte. Pán Fico. Dobre, pocity nám povedzte. Pán Belko, ako ste skončili odpoveďou? Nie, pán Belko. Položiť, otvorenie si náleží. Pán Belko, no. Ako toto čo má byť? Pán Belko, ako tá maturita? No povedzte nám, ako tá maturita, pán Belko? Ešte raz sa posúbím tak utievne, že sa nespamätáš to. Toto čo? Pán moderátor. Ako? Ja nemám rád moderátor. Teraz ideš. Ako si dopadol? Všetko, čo som povedal, takže vraj bolo zle. Jano? Víťazný tanec. No, takže máme tu deň číslo 2, kedy ma čaká vlastne psychológia. Vytiahol som si otázku číslo 9, čo som akože nevidel len v akademickom týždni, ale však je celkom pohodička. Pamätal som si to z hodín, takže pamäť, učenie, nejaké kognitívne procesy, srandy, pičovinky a tak ďalej. Vykecal som to tam všetko na pána. Tu môžeme vidieť vlastne, ako nám naša pánčelka spravila s Kubíncom brutálnu fotku počas odpovede, takzvané, že in the process, viete ako. No a tu môžeme vidieť fotku s našou malou čiernou Nikolkou, profesorkou Amedou, hashtag Wakanda Forever. Nie, milý, reku, že dvoječka psychológia. Čo si Dvojka zo slovenčiny, viete? Čo si vyťahol? Komunikácia, keď kohu nezaspieva. A tuto máte verejný príklad toho, čo sa neučí, manifestuje, dostane dvojku. Kokodár, pán Kubinec, vy čo ste dostali? 8 rokov bez učenia, 2 trojky zatiaľ. Jednotka. Že 2 dvojky. Kamery netrpezlivo čakajú na príchod Nikolasa Belka. Za chvíľu vyjde z týchto dverí. Veľmi očakávame, akú známku dostal pán Belko. Pán Belko, ako ste dopadli na maturite? Povedz si nám, prosím vás, pán Belko. Pán Belko, vynikajúco. Prvé bol furt, to som nechcel, ale druhé bolo, vieš čo, fiškálna politika. A
A veci, kamery na vás. akože anglický jazyk, akože fiškálna politika. Čo vy trepete, pán Belko? Fiškálna politika, tam bola som umrel, keď som to uvidel. A boli tam ešte ľudské práva. Ja som mal vlastne Pán Belko, gratulujeme k vašemu úspechu v maturi. Ešte do televízie Markita. Ako sa cítite po toto odpovedí? Výborne, cítim sa, že by to mohlo byť. Pán Belko, veľmi. Dvojka. Aha, Markita. Dobre, kľud. Kľud, kamery. Kľud. The champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. And we are champions. Reku, jak tá slovenčina? More. Však to je, že reku 450 papierov, ktorých som ešte nevidel. A však ako 14:30 mám odpoveď. Zatiaľ to Báštrn istí, takže uvidíme, ktorá otázka sa pošťastí. No, máme 12:05, 14:30. Odpovedám, slovenčina, reku, tu máme obuedu, všetko nachystané. Ešte ideme dať trošku rýchly fresh cut, lebo jak sa vraví, za úsmev je 4, za dobrý účes 3, takže ideme dať fresh cut. No a potom reku vidíme, či mi vyjde manifestácia 28 Bukovčan. Trošku túto hrivu na tú maturitu upraviť, nejaký vážnika, takže Marek. I was just a pup, something dirty in my cup. Clean soul, good karma is a must. Still my shooter. Takže fresh cut ready. Takzvané, že na invalidoch, alebo jak to je, more? Obueček maturitný ready, ale chlapci, don't worry, ja som safe. I'm safe, don't worry. Ik, more, že brumik. Chalani, že topánky čo, more? Že Bugatti. Že reku, že od kóry z od Bugatti, ale ne. Nechceš kúpiť, veď, na tečkovu. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been... More, Dick. Že Bugatti. Excuse me, wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what, so excuse me. Tak, zasa, znova. Sme tu. GBCT LC. Dangerous place. Tak, ešte si dáme motýlika. Máme dvoječku. Jak sa hovorí? No, som, že originál čašník. Ešte pauze za chvíľky na to. No tak zo slovenčiny som vyťahol tému 12, jak už vidíš, bol tam administratívny štýl, to som vybavil svojku, to som vedel, to bolo easy, jak sa vraví. A literatúra tam bol, že smrek, Lukáč, jak tam oni vnímajú lásku a také srandy, no tak to som nejakým spôsobom vybavil, vieš, jak viete, ako keď sú v komisii ženy a tak, no proste. Čo je, more? Reku, že jednotka slovenčina. Reku, že jednotka. Že 12, že vitalizmus, neosymbolizmus. Takto s Nikom Belkom. Na drinku. After maturita. Tequila sunrise drinks. Pán Belko, ako vidíte zajtra slovenčinu? Švidráň, ďakujem ti pekne za donate. Som sprofitoval z tvojej 5 eurovky na 12,20. Thank you, my friend. To je môj chlapec, mi cantare. Toto je môj šofér, Niko Belko. Ale sa ti viem pozrieť do tváre. Koľko zále, čím ďalej, tým viac sa mi tento Niko začína páčiť. S tou riťou. To je. Ty, ale aj spredu to není zlé. Čo pán Meša? Nemôže dojť hore tričko, lebo nemôže. Dobre, more. More, tento milionársky dom má tento Belko. Nie každý sa narodí do takého milionárskeho. Milionársky, milionár, politik, milionár, more. Vieš, je najlepšia vec, keď zdedíš plno.
Niko, more. Takýto milionársky dom mať. To on je ako také balkánske dom, viete, neprerobený zvonku, ale vnúka to je more milionársky dom. No, som vnúka ešte nemôžem opísať. Millionaire's house. Pozri, auta, more, Bentley, ešte dve tu má v garáži, more. Ja nikde vyberá radšej vo vieš, vnúka. No, ideme na poslednú časť maturity, že angličtina. To príjemné. Ešte palce. Takto s Kubincom čakáme posledné záverečné. Slovenčina, angličtina. Ideme s Dubincom na odpoveď. Dubinec sa bojí, čo si vyťahne. Nebezpečný Dubinec. No, diga, sme u konca. Ideme to do príjemného záverieť takzvané angličtinou. More, vyťahol som si, že najľahšiu tému, ty koko, že obrázky, že shopping, potom communication a ešte ropo je ľahký. Lážo, Plážo, Koboj, Blážo to nazval, že one man show, takže známku si domestíte sami. Jednotka z angličtiny, šubaridari. Báči Sokolova umrie. Dostal do Slovenčiny. Jedna. Chalani, čo more? Jedna, ty koko, nebezpečné. No chalani, keď sú v komisii ženy, tak to takto býva, no reku. Takto býva. Takto keď sú v komisii ženy, Andrej, ní more, pozri na. Tomu ver. Jednotka angličtina. Už ide ten nemecký kurevník bez strechy, pozerajte na ňo. Jediný koko, čo nemá. Nemecký kurevník nemá jednotku. To sú tí boháči nemeckí. More. Milionári. Pán Pačka, majte sa pekne. Dovidenia. Úspešný život vám prajem. More, táto akú motorku má. Pozerajte na ňu. Nebezpečná motorka. Pozerajte na ňu. Americký sen. Dej. More, Kubinec ako sa chváli, že má jednotku. Osprostený. Osprostený Kubinec. No poď sideflip hneď teraz. Čo si ja? And I'm just a teenage Tix tú papulu jednotku dostal. Tak čo ti poviem, musíš vedieť. Využiť sexepil proste, všetko. Nebezpečne. Dobre pán Hališ, majte sa pekne. Pekný deň. Pani Lišková, ahojte. Pekný deň, ahojte. Čaute. After maturita. Black and white. Čo je tu begole? Ja som kúkal res tako sladko. Daj nejaký emov Jamal. Tak sedíš, ako keby ti tu patrí, tento black and white, more. Pán podnikateľ, vy čo dneska, ako si to zvládol? Dneska sa cítim výborne. Dneska dvoječka, uzavreli sme to. Pani Žofreč, vy čo? A pán Majaroš, ako dobre, to som to zvládol, ako keď si mám sa tak povedať, akože, že suverénne. No vy nebuďte smutní, že ste nemali jednotku, ako sa nebojte. Nebojte sa, akože včera vy máte väčšie šťastie, šťastnú ruku máte stále v herni. No. Niekto má štúdiu, čo mu je prd platné, a niekto má v herni, čo je asi lepšie, no ako reku, no neviem. Neviem, že čo je lepšie z toho si vybrať, takže tak reku. Maturanti. Chlapci. Pekné. Príroda, vtáčiky tu spievajú. Čo za vtáčika tu je? Veď to je Ľudovič Túr út. Aký vrabčák. Aký vrabčák. Chytí mikrofón a odjebem strunu. A tam je to na YouTube všetko. No nie to má teraz, do piči, ja som pripravená. No ale more Bianka, čo, pre nevestu si došla, alebo jak to mám akože vidieť? Není to kam. Pani hostiteľka, nehambite sa, akože pekná ste naturálna, viete ako. Či ženu, ktorú zajíma, že sem gangster. Delám špatný veci a rád chodím pozderu. Čo reku, nevoľnosť? Nevoľnosť? Alebo ako to mám chápať? Alebo podobne, alebo som málo vypil. Nepríjemné? Nepríjemnosti sa tu vyskytli? Ale ešte mi nalej. Nepríjemnosti? Nepríjemnosti či triezvosť? Z toho, že je triezvosť. Ty kokos. Takže to je treba dangerous. naliať.
Hej, takže ideme tam akože. Dobre, tak ako poďme tam. Poď, ideme. Tam akože dnu. Čo je, hej! Čo vás motá? Prečo si nám vypočítky? Čo vás motá, pane? Ty tu kradneš. Ja som vypil toľko. Ty si ho ohrozil na osobné... Hej, ako... Vyučte ho z hradu. More, Aďo. Ty aké má tričko tento. Pozri, hej. Materiál, semiš. Poliester, takto.